Drahí búvovia, trošku lásky pre otecka. Ďakujem. Zase som nás zachránil. Našiel som nám novú domovskú planétu, na ktorej budeme navždy v bezpečí pred našimi nepriateľmi. Nuž, ďakujem. Chcem počuť túto stranu. A teraz druhú. Áno, už nemusíme utekať. Vítajte doma. Utekajte o život! Skoro doma. Je za mnou monštrum, pustite ma! Vytvorte koridor! Aká hrozná planéta! Koho to bol nápad? Váš, pane. Zlé! Tak, objavte planétu, ktorú môžem objaviť. Ernie, choď bádať prvý. Dobre. Vzduch je čistý. Ups, ďalej! Horúco. A to je akurát zima. Ďalej! Príliš tmavá, čo poviete? Prílišná tma? Haló? Ďalej! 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 Zabudnite na to. Nikdy nenájdeme bezpečný domov. Nasleduje púvovská pieseň smrti. Kapitán! Hej, vyspevujem búvovskú pieseň smrti. Našli perfektnú planétu! Si istý? Žiadne laserové kraby? Nie, pane! Žiadne mäsožravé jednorožce? Pamätáš si ich? Aj počasie je perfektné! To sa mi páči. Opäť som nás zachránil! Vítajte doma! Spám nový domov! Kapitán, pozrite! To sa mi páči. Nový plán! Zem. Hrozné meno. Ako by som mal v ústach kameň.